Orange Arena je skutočne reprezentatívny hokejový stánok a vraj sa veľmi páči. Z ktorej strany najviac, to sa už pýtame jej architekta Dušana Fischera. Väčšinou to býva ako ten piaty pohľad, to je z vrchu. Ale nie, z hora. Ten nadhľad je vždy dôležitý, tým som chcel povedať. Ale samozrejme, všetky pohľady sú rovnocenné, ale každý, tak ako aj človek, niektorí krajšie spredu, niektorí z profilu, ale takisto aj tie objekty, ale každý ten objekt by mal mať svoj tvár. No a my sme samozrejme tvár orientovali do námestia, čiže pre nás, ak by táto budova a tie ambície sme mali samozrejme, aby pôsobila znakovo, tak znakovo by mal pôsobiť vlastne to čelo, to sú tie nožnicové schodiská, ktoré sú tam. Je to vlastne tých 8 nožnicových schodisk, ktoré sú v čele objektu, ktoré sú červené, podsvietené. A ten charakteristický vzhľad sme sa samozrejme snažili orientovať od nástupu divákov. Takže to je taká, nazvem to, hlavná fasáda, to je tá tvár toho objektu, ale nechcem povedať, že sa mi najviac páči. No a samozrejme núka sa teda otázka, ktorá strana sa páči samotnému architektovi Dušanovi Fischerovi. Ten nástup, to čelo toho objektu je taký najzaujímavejší a aj mám k nemu najväčší vzťah. Aj by som povedal, že je to priestor, ktorý je výnimočný tým, že je iný ako pri iných objektoch podobných, ktoré poznám zo sveta a je to veľmi atypicky riešené a vzhľadom na podobné stavby, ktoré poznám z Európy alebo možno aj zo zámoria. Takže toto bolo samozrejme podmienené nielen našou invenciou, ale aj podmienkami, v ktorých ten štadión existuje. Čiže to čelo, viete, niekedy vás tie stiesnené podmienky alebo tie obmedzenia vás ako keby katapultujú do nejakého iného levelu a dáva vám to impuls k tomu, aby ste vymysleli niečo, čo je zvláštne, čo je atraktívne, čo je charakteristické pre ten objekt. A to si myslím, že to sa v tomto prípade mám pocit, že sa naplnili naše ambície. Jak to príjmajú verejnosť, to neviem, tie ohlasy zatiaľ nie sú nejaké, by som povedal, masívne, ale verím, že po majstrovstvách sveta, ako tí ľudia aj po zhľadnutí interiéru tej budovy, ten záujem je veľký, to musím povedať.